Čaute pri novom videu. Dneska budeme robiť si takú ochutnávku, keby proste jedal. A keby ste sa pýtali, že prečo budem toto točiť, tak lebo dlho som nevydal video a som si kúpil veci, takže mám napadlo urobiť ochutnávku. Už som všetko to mal, ale urobím to pre vás. Prvé tu máme nejakú Jupik vodu, jablková, uvidíme. Potom tu máme Relax, kaktus, som zvedavý, čo bude napísané, typujte do komentárov. A potom tu mám takéto cukríky, jeden vám vyberiem. Zatiaľ môžete napísať do komentárov, že koľko tam je, typnite si, hej. A na koncu videa vám poviem. Takéto cukríky, takže môžeme ísť na to. Otvoríme si ich. Tieto som mal a sú výborné. Tam a odporúčam, hej, nemám žiadnu spoluprácu nič, hej, a je to z Kauflandu, takže keď pôjdete do Kauflandu, tak také tutti frutti, také cukríky, také malé balenie, 15 gramové, vyzerá to nejako takto, počkajte, takto, tak počkajte, vám vyberiem, taký nejaký mini cukrík, taký nejaký cukrík, malý, hej. Sú dobré. Sú tam hociaké príchute, jablko, citrón a také príchute. Napíšte, či mám dobrý hairstyle, alebo nie. Neviem. Keby ste sa pýtali, kde som, tak som u babky. Hej. Lebo sme teraz prišli do babky a nechcel som až domov ísť, pretože je to docela ďaleko, hej. A už som bol hladný aj smedný, takže som si dal, no. Toto by sme mali, tutti frutti, cukríky. Dávam im 8 z 10. Teraz ideme na túto vodu. Relax si dáme na posledný a zatiaľ môžete typovať aj do komentárov, že čo tam bude napísané. A aj môžete typovať, koľko mám tých cukríkov. Mám ich veľa, hej. Ich veľa. Dobre, tak to som čakal. To bolo nejaké napumpované. Ideme ochutnať. Dobre. Dám tomu, počkajte. Deväť z 10. Tu by sme mali. Teraz si ideme otvoriť tento relax. Typujte, ešte posledné sekundy vám dám, že čo tam bude napísané. No, keď to otvorím. Au, to boli. Ale ide to, ja? Ja už viem, čo tam je napísané, videl som to. Au, boli prst z toho. Musím popýtať ocka, počkajte tu. Som tu ľudia, nakoniec som to zvládol sám, hej. Som vypol video a hneď som to dokázal. A teraz vám poviem, čo tam je napísané. Pekne si trhol. Čo? Čo to je? Počkajte, ja vám to ukážem. Pekne si trhol. Neviem, čo to je. Tu som toho bolo. Hodím to potom a ideme ochutnať. Relax kaktus, jablko, limetka kaktus. Poďme na to. Je to dobré, ale nie je to lepšie ako toto. Toto tu je lepšie podľa mňa. Lebo toto je veľmi také sladké.
tam to je jak voda a so sirupom také dačo, no nie so sirupom, ale také keby extrakt, alebo jak to nazvať. Je to good, ale tam to je lepšie. Tomu to dávam tak 7 z 10. Takže toto 7 z 10. Tieto cukríky 8 a tá voda 9. 7, 8, 9. Tak myslím si, že dobre. A týchto cukríkov mám. Typnete si ešte raz do komentárov, že koľko mám týchto cukríkov v tom sáčku. A tých cukríkov tam mám 11. 11 balení. Ukážem vám ich ešte. Pozrite, hej. 1. Aby ste mi verili. 3. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 a teraz posledný 11. Takže vyzerá to nejako takto, hej. Čakajte, neviem, jak to mám zobrať, hej. Tak to tu mám tu, že 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, počkaj, hej, 10 a toto je 11, to som sa zľakol. Takže, tak, toto bola ochutnávka týchto jedál a myslím si, že to bolo dobre. Určite dajte like, odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.